deň, zdravím všetkých, moje meno je Peter Liška a vo februári som sa zúčastnil výzvy v rámci uzavretej facebookovej skupiny Kde sú moje peníze. Úlohou bolo každý deň klásť si otázku, kde sú moje peniaze, ráno pred zrkadlom pýtať sa vlastne samého seba, kde sú moje peniaze a rozpohybovať tým ako keby myslenie, hlavu a prísť na nápady, idei, kde vlastne tie peniaze sú. Súvisí to vlastne s tým, že som účastníkom aj kurzu Cesta na pravú stranu, ktorá ma doviesť vlastne k podnikaniu. A tieto dve ingrediencie sú práve podľa mňa tie kľúčové. Klásť si otázku, kde sú moje peniaze, má význam na pravej strane cashflow kvadrantu. A preto to vnímam ako kľúčové. U mňa to prebiehalo vlastne spôsobom, že som prichádzal na rôzne nápady, myšlienky, ktoré som si v podstate zapisoval, ktoré riešim a mám ich niekde uložené. Niektoré sú alebo boli viac na ľavú stranu, riešil som ich vlastne v rámci práce aktuálnej. Ale sú tam aj projekty, ktoré sú na pravú stranu, kde ešte čakám možno na to, ako ich úplne uchopiť správne, ako začať s nimi správne podnikať. Ale som nadšený z toho, že takéto nápady a myšlienky prišli ako keby tie správne podnikateľské projekty, by som to nazval. Takže čo bude nasledovať? Určite v tejto výzve budem pokračovať, pretože si myslím, že to nebolo z mojej strany úplne intenzívne, tak ako by malo byť. A som pripravený ísť ďalej a zúčastniť sa vlastne ďalšej výzvy, ktorá práve odštartovala, a ísť na ďalších 33 dní. A viem, že to bude už len lepšie. Takže toto je ten môj pohľad. Prajem krásny deň.